Medzinárodný festival rozhlasových rozprávok Zázračný oriešok. Kniha v rozhlase, rozhlas v knihe. A Sviatok rozhlasovej tvorby pre deti práve vrcholí svojou orieškovou slávnosťou. Víťaznou hrou festivalu Zázračný oriešok 2022 v kategórii rozhlasových hier sa v hodnotení odbornej poroty stáva hra Traja kamoši a fakticky fantastický bunker, ktorá vznikla spracovaním známej rovnomennej knihy pre deti autorky Barbory Kardošovej. Víťazný titul v kategórii rozprávkové hry získala hra Kráľovskí agenti od Jany Mašlejovej a Barbory Kardošovej. Rozhodovanie v každej kategórii bolo úplne iné. V jednej kategórii sme v zásade mali hneď jasného favorita, v inej kategórii boli favoriti takmer všetci a zase v jednej kategórii sme sa veľmi ťažko rozhodovali. V kategórii monologických rozprávok sa v hodnotení odbornej poroty stala piata mušketierka Marty Hlušíkovej. Úsporná práca s hudbou bola v tomto prípade odvážnou a výbornou voľbou. Víťazný titul v kategórii monologická rozprávka získava Jan Uličiansky, Pád nápad zachraňuje svet. Těch her bylo jako hodně relativně, je to na ten poslech náročné a právě jsem rád, když se objeví nějaké věci, které jsou takhle do detailů propracované, někdo si s tím trochu pohraje, když to není prostě jako, že tam lidi čtou takhle něco z papíru a občas se ozve zvuk. Víťaznou hrou festivalu Zázračný oriešok 2022 v kategórii hier pre rodinu sa v hodnotení odbornej poroty stáva hra Viliama Klimáčka 8 uší, ktorá vznikla pri príležitosti 95. výročia rozhlasového vysielania na Slovensku. Víťaznou reláciou festivalu Zázračný oriešok 2022 sa podľa zhodnotie detskej poroty stáva od Viliama Klimáčka 8 uší. Takže u detskej poroty tiež zvíťazila hra Viliama Klimáčka 8 uší v kategórii hra pre rodinu. Veľmi sa mi ľúbilo spracovanie toho celého, že vlastne nebolo to celé iba jeden príbeh, ale bolo to viacej, vlastne viacerí ľudia rozprávali svoje príbehy, svoje zážitky, ako to naozaj bolo. Čo by som chcela vyzdvihnúť v tomto roku boli herecké výkony detí, s ktorými naozaj tvorcovia urobili vynikajúcu prácu a dvaja hlavní hrdinovia dvoch víťazných hier nás nesmierne očarili. Ceny sú odovzdané, gratulujem ešte raz víťazom. Vážení zázrační oriešnici, toto je čas povedať vám všetkým jedno veľké ďakujem. Tento ročník bol nesmierne rozmanitý, boli sme prekvapení skvelou úrovňou textov, a najmä tým, ako veľmi sa odlišovali, a to aj všeobecne, keď sa pozrieme na všetky tituly dohromady, ale aj v rámci samostatných kategórií. Rozhodovanie za každým bolo veľmi dobrodružné a veľmi podnetné. Piešťana sa v týchto dňoch stretlo vyše 70 tvorcov. Všetkým, ktorí ste prispeli k úspechu 12. ročníka festivalu Zázračný oriešok, ďakujem. Heberom, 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 heberom.